nič sa vám nechce robiť? Máte problémy vykonávať aj jednoduché úkony, pričom sa vyhovárate na tradície? Ležali by ste najradšej celý deň v posteli? Ak ste odpovedali aspoň raz áno, vedzte, že nie ste sami. Podobne je na tom aj rodina ťapákovcov z novely Boženy Stančíkovej Timravy. Rodinu ťapákovcov tvoria 5 bratia. 4 už majú svoje rodiny, najmladší Mišo ešte nie. Šesticu súrodencov uzatvára Anča z Mia. Tej sa v živote veľmi nedarí, je postihnutá lámkou, preto si nemôže nájsť chlapa. Napriek tomu po láske veľmi túži, jej tajnou láskou je Jano Fúzakovie. No ten si vezme inú, keď sa to Anča dozvie, praje si, aby sa radšej nebola narodila. Anča dostala prezývku z Mia, najmä kvôli svojim jedovatým rečiam, ktorými každému znepríjemňuje život. Sama si uvedomuje, že nevestou pravdepodobne nikdy nebude, tak aspoň šije čepce pre iné nevesty z dediny. V ostatných smeroch je Anča presne ako jej súrodenci. Nič sa jej nechce, nemá rada novoty a je pasívna. Jej protipóldom je Iľa, žena najstaršieho z bratov Paľa. Tá si zasa pre zmenu vyslúžila prezývku Kráľovná, pretože chce všetkým rozkazovať. Vôbec sa jej nepáči zaostalý a spiatočnícky život rodiny. Ostatní členové rodiny ňou však často opovrhujú a jej chuť niečo zmeniť sa im zdá smiešna. Iľa je taktiež najvzdelanejšou z rodiny. Pracuje ako pôrodná baba v dedine. K vyostreniu konfliktu medzi ťapákovcami a Iľou dochádza, keď prichádza čas orať. Aj keď je priaznivý čas, ťapákovci sa vyhovárajú na to, že u nich bolo zvykom orať v piatok a vtedy bola streda. No pritom sa nezhody nekončia. Poslednou ranou do rakvy je nespokojnosť Ile s domom. Zdá sa je primalý a žiada Paľa, aby sa od ťapákovcov odsťahovali, inak odíde ona. Paľo sa spočiatku nad tým len pousmie, no neskôr zistí, že to Ila myslí skutočne vážne. Odsťahuje sa k učiteľke a čaká, kým si po ňu príde Paľo. Ten sa spočiatku zdráha, no keď sa dopočuje, že za Ilou chodí iný muž, koná. V noci prichádza k Ili a slúbi jej, že postaví vlastný dom a odsťahujú sa od ťapákovcov. Paľo nakoniec svoje slová aj dodrží a na jeseň už stál v dedine nový žltý kaštiel. Autorka týmto dielom chcela poukázať na zaostalý spôsob života mnohých ľudí na slovenskom vidieku a ich pasívny prístup k životu. Nebuďte teda ako ťapákovci a snažte sa každý deň o zmenu k lepšiemu.